Microphone activated. Čiže das dvojka, hej? Ne. A few moments later. Kámo, ja si dám ten Anubis. Ne! Dobre, dobre, chlapci, prosím, ja vás strašne prosím. Kámo, ja si práve si klakýňam na kolena. Klakýňam si na kolena a prosím, ďakujem Bohu. Nice. Pozíkam až. Yes. Za. Tým viac je hrať tá hudba, tým väčšie mám nervy. Sorry. No ja od pipa netrafím, ani zapal. Do piče aj s molotovom. Kurva, Aleš, ty si kokot. Volá sa Aleš Kokot. Dovidenia. Už je čas na to, ne? Počuť, že teraz dajú kolo, lebo som to napísal. Tyrooo! Čo ti pere? Pero si to? Ty koko slabý. Prvá, ty si ten... No, ako čo robíš? Nie, som mal 8 string. To je, to je. Mám od... Ram. Prišam. Kokot stáš ty. English or Spanish? English. To je to, že... First is gay. No. Táčko. Môžem vám položiť takú anketovú otázku? Kedy vás naposledy niekto poslal do piče? Do pol tu niekde. Rebrík! Ono sa je tak úplne. Brother, you can drop. Speak and drop. You can speak, you can drop. Čo? Popala tam tak, kde je to. Živý brá! OK. Niekto drop? Ja som dostal. Ježiš, čím som si to zaslúžil. Že posadné kolo. Posadné kolo, presne chcem to povedať. Posadné kolo, tak ďalej. Či? Oj! Je to tam! Ale teraz kam bežte, taký retard. Ty si taký retard. Ty si strašný retard. Počkej. To teraz to je, že ju mám v ruke. Čo to si zober? Ešte raz, Mizo. Počkaj ty. Nedávaj mi to. Nedávaj mi to. Čo si pičený? A možno je? Čo robíš? Lavestica tučná. Lavestica tučná. Lavestica tučná, dobroj. I have Skoda. It's not green, like emerald, you know? Ako mač farba, tak ja ma doplňujem.